Takže čaute dámy a páni, pri novom videjku z hry Fortnite rozhodol som sa otestovať ďalšiu mapu a našiel som jednu fajnú farmársku. Čiže zabakázať sa v tomto videu stane farmár. Kto by ma chcel podporiť, môže zadať môj supporty content kreator Abakaz. Za každú podporu budem vďačný. Čiže poďme sa pozrieť na tú mapku. Číselko mapy nechám buď pod videom, alebo nájdete vo videu. Takže bez zbytočných rečí, poďme na to. A mapa sa volá Super Farmer. Takže dáme select a ideme farmáčiť. Privátnu hru si dáme, pretože nechceme, aby nás tam otravovali nejakí tí divní oni, čo nám to budú kaziť. Zebereme peniaze, môžem si skúpiť ďalšiu lokalitku. A otvoríme si toto. No, takže na ďalšie budeme potrebovať stovečku. Čiže... ideme dealnúť nejaké tie produkty. Takže tu. Máme 30 goldy. Zebereme peniaze od tejto a budem potrebovať do stovky ešte dosť. Čiže ideme opravovať traktor. Je to nuda, pretože to dáva len po jednom golde. To skôr idem radšej dealovať. No, predáme. Ešte nebudem mať 100. Tak ideme predať. A už máme stovku. Takže ideme tuto. Kúpime ďalšiu farmu. A produkcia by sa nám mala zvýšiť. Hovorím, budem potrebovať tohto manažerisa. Aby sa mi otvorili ďalšie. A mohol predávať zavačelové. Čiže beháte tu a dealujete. Dobre, máme 44. Ukáž, ty mi daj ešte cash voláky. A ideme zase pozrieť tuto. Budem potrebovať to, čiže... Ale figu, však ja som to kúpil. Ja manažery sa potrebujem, takže na manažery... manažery ze dráhy. 300 goldy. Čiže musíme to takto otravne robiť, ale tak nevadí. Hovorím, zo začiatku je hra nudná, ale akmile budete mať túto farmu a túto farmu, tak sa vám to rapidne rozbehne. Hovorím, celkom ma to chytilo a rozmýšľam, že spravím buď jedno samostatné videjko na to, kde budeme čiste len farmárčiť, alebo samostatný stream. Neviem, ešte musím sa rozhodnúť. Takže ukáž produkciu, akú máme. Sice nevidíte tú produkciu, vidíte túto vpravo dole, ale to je tu zabugované, nepribúda to tak, aby to malo, ale tak nevadí. To za časom asi všetko spraví, teda sa tomu budú vývojári venovať ten, čo to navrhol túto mapu. Takže musíme behať a dealovať. No, už môžem kúpiť? Nemôžem, ešte stále nemôžem manažery sa kúpiť. Ďalšie peniaze. Ukáž. Môžem dealnúť. No, za chvíľu na 300. Kaž manažeris. Máme 300, dobre, ideme kúpiť manažera. Manažeris, zežereš mi 300 goldov. Voj, vinku. No, dobre, nevadí. Kaž, tak to daj mi love. Koľko mi to dalo? Nič moc. Hovorím, zo začiatku táto hra je trošku nudná. Ale keď sa to rozbehne, tak to fakt stojí za tú zábavu. Hovorím, akože mňa to dosť chytilo, takže asi bude z tohto samostatné videjko, pretože rád lútim. Dobre, ideme si otvoriť ďalšiu lokalitu. No a na to budem potrebovať 600. Neviem, potrebovať 600. No, ukáž. Takže sa nám otvoril ďalšie okénečko. Ukáž, tebe zeberieme peniaze. Ty nepotrebuješ peniaze, pretože si na mňa písičko. Takže daj mi toto a popredáme ešte toto. Moc toho nemám teda. Tá, akože tá farma by mohla produkovať troška rýchlejšie, pretože to je vopu zlež to naškudlíte. Ukáž, ty ste koľko 50 tisíc. Tam už budú oné pálky lítať. Ty máš čo? 300? Že by?
Ukáž, predaj to. A ideme kúpiť aj túto šalátovú farmičku, čiže ukáž, malo by to byť cash tady, ďakujem. No, a otvorilo sa nám to niekde, alebo sa to predáva v tom istom? Môžem to predať, takže predáme to po trošičke a už to máme akože dosť. Ukáž kočka, ty mi daj ľove, pretože ja ľove ľúbim. A teba máme kúpené, čiže ty produkuješ, aj ty by si mal produkovať. Fajn, ty produkuješ tiež. Dobre, takže koľko, je, 600 budem potrebovať. A dám sa to tam rýchle naškudli. Daj toto. A ešte predáme toto. Fajn. No, takže pomaličky sa nám to takto zvýšilo. No, škoda, že na to musíš klikať, že to nepredáš hneď všetko. No dobro, už nevadí, ale tak už len potrebujeme stovku, čiže voľa ako sa s tým klikatím potrápime. A nám to takto fajno generuje, love, love, ja ľúbim svoju farmu, šalala. Mám? Nemám, takže ideme ešte predať. A malo by sa nám to otvoriť, čiže daj sem, predaj to, máme 600, výborné. Ideme si otvoriť novú lokalitu. Takže je nová lokalitka, takže otvor to. Fajn, takže máme novú lokalitu otvorené, ty chceš koľko a takisto pokračujeme aj tu. Čiže potrebujem 300 a 300. 300 aby som aktivoval jednu jednotku a 300 aby som aktivoval druhú jednotku, čiže budem potrebovať 600. Dobre, tu môžeme upgradeovať farmu. Koľko chceš? 600? Ty chceš 500 a tu už máme ďalšiu produkciu. Máme ďalšieho manažerica, ten zžere 700, nie náš žiadny manažer. A ty chceš koľko? 400. Čiže dokopy veľa goldov. Takže ak ty ideme si to popredať, všetky love, najprv zeberieme peniaze tuto. Takto. Predáme, predáme, predaj, predaj, predaj. Jak to fajno, bo všetko rýchlo ide, to sa mi páči, to sa mi páči. Dobre, čo ideme aktivovať? No. Takže máme tam zapiec. Tak a to bola mapa Super Farmer. Takže ak by si chcel vidieť, že by sme pokračovali v tejto farmárskej mape, musí byť pod týmto videom 1000 lajkov. Takže díky, že si sledoval toto video a vidíme sa pri ďalšej mape. Čau.